Dámy a páni, tentokrát sme chytali čiernu veľkú tantu od Trial Deliria a toto som na to chytil. Hneď prvý náhod. Hneď to čosík, hneď na prvý náhod. Ja som to vedel, že to zoberie. A pekná ryba. Veľmi pekná ryba. Veľmi veľká ryba. Znova. Hneď prvý náhod. Čierna veľká tanta. Proste. Ja som to vedel, tá zmena proste. A proste ukáže sa veľká ryba znova. Mrena. Mrena zobrala ďalšia. Preto je také. Mreny to tiež ľúbia teraz. Pozeraj. Dobre, máme ju. A nie, dala sa. Dobre, v poriadku. Máme ju. Jožeže. Som spokojný. som spokojný, ty kokos. A táto je ešte trošku väčšia než tá minulá. Tak, dobre, púšťačky, morci. Hop. No hýbaj, choď. Jožiši, krásavica. Strašne pekná ryba. Dobre, tak toto bola moja druhá ryba v živote, chlapci. Strašne moc na to idú. To ja nechápem, ty vole. Teraz. A išiel som skúsiť, vieš, na chvíľku. A ty vole, strašne na to idú. Veľké ryby, furt mi berú, ty kokos, to neviem, čo to je.